Podzemie Slovenska pre mňa znamená druhý svet, ktorý žijem, druhý život, pretože pri dnešnom svete, živote na povrchu, človek hľadá možnosť nájsť, objaviť nielen okolo seba, pod sebou, ale aj v sebe niečo neznáme, niečo, čo mu práve v dnešnom svete a v dnešnom živote poskytne či už dobrodružstvo, alebo nové poznatky. Slovensko je mimoriadna krajina. A to aj zásluhou tisícov jaskýň, ktoré sa ukrývajú v množstve krasových terénov po celom Slovensku. K najväčším objavom jaskyň na Slovensku patrí objav jaskyne s takým nezvyčajným názvom Skalistý potok. Paleopotápači tu naozaj urobili kus práce. Podarilo sa im dostať sa do jaskyného systému od spodu, z úpätia Jasovskej planiny smerom hore. O tom by vedel rozprávať napríklad Zdenko Hochmut. Táto štôlnička bola razená klasickým banským spôsobom. My sa ešte pamätáme, keď sme tu v roku 86. začali potápať, že tu boli stojky a drevená, ale postupne to hnilo a nakoniec to, čo malo spadnúť, spadlo. Dohromady v jaskyni sa nachádza viac ako 32 sifónov, z ktorých okrem jedného vlastne všetky boli už preplávané. Tie kratšie majú niekoľko metrov, najdlhší sifón má 130 metrov. A v 92. roku sa nakoniec podarilo nájsť odbočku suchú, ktorá stúpa hore do planiny a tam je jaskyňa úplne iného typu. Nejakých 5, 6, 10 rokov sa nič poriadne neobjaví a potom niekedy dojde k tomu objavu. Taká 10-kilometrová jaskyňa sa fakt objaví iba občas. Každý chce objaviť svoju jaskyňu a už jaskyňu, ktorú kto si má, tu už nechcú. To je tak dobré si to popozerať, načerpať skúsenosti a objavovať svoju jaskyňu, ale možno to tak aj má byť. Potrebujeme hrúdu všelijakého vercajgu. V roku 2000 sa začalo tu kopať na jar. Po 7 rokoch sme dosiahli jaskyňu. V roku 2007 sme sa prekopali do suchých častí jaskyne, ktoré boli dotedy prístupné len potápačom. Na od tých čiast tu chodíme a to všelijako vylepšujeme. V podstate to ťaháme v tej trojici s Jožkom Kovalíkom a tu neprítomným Miklošom Jožom, takzvaným Mufim, ktorý ešte má ale skautské všelijaké povinnosti. Vodopád má 31,4 metra. Už sme ho nepremeriavali nejako zvlášť. No, liezli sme ho nie teda klasicky, ale pomocou lezeckého stĺpa vysokého 8 metrov, ktorý sme poskladali z takých 4 dielcov, taký duralový stĺp. Takže sa vždy vyliezlo 8 metrov, tam sa zaštendoval chlap, neboli ešte žiadne vrtačky, takže ručne sa navrtal spyt, plošinka, stĺp sa vytiahol a urobil sa druhý krok, takže takými 5 krokmi, takto cik-tak. No tak trávim tu každý týždeň, čiže tých 50 dní.
Nemáme až také dobré roky niekedy, ale v Lanianči sme mali poctivých 50 dní tu v Lani bolo, 52. Tak to hlavné lano, po ktorom kráčame, to je nerezové lano, 10 mm hrubé, ktorého nosnosť je minimálne nejakých 7 tón. Sme radi, keď tu niekto príde. Chce sa pochváliť s niečím. Tak, teraz nám to pekne nasvietil. Tak lano sme natiahli. Najprv ako dočasné riešenie, aby sme sa vedeli dostať na druhú stranu, no a potom už to tak ostalo. Všetci sme na to zvykli a teraz to je vlastne tá pýcha jaskyne. Každý je rád, že prejde cez ten travers, trošku sa tam vybojí. Ešte keď tečie viac vody ako dnes, tak je aj poriadny húkot. Uvažovali sme o všetkom možnom, že tam bude pevný rebrík. Potom úvahy boli, že urobíme nejaké mostíky alebo také kramble do steny, to je ako v slovenskom raji. A nakoniec zvíťazilo také najjednoduchšie riešenie, že keď sa tam natiahne dostatočne hrubé lano, tak sa predsa nemôže nič stať. Nad sebou máme 30 metrov a pod sebou máme ďalších 30 metrov. Tak ako to je partia ľudí, vieš, ktorí sme spolu niečo prežili. Vieš, ako v podzemí sa ciblia charaktery, akože tu poznáš, čo máš. Proste tu sa krivák neudrží. Ináč sa to nedá povedať. Abo keď to len krátko. Keď tu prídu Francúzi alebo Španieli, ktorí majú podstatne viac jaskyň ako my, tak sú prekvapení, že v akom sú dobrom stave a s takým nadšením sa tu objavuje. Oni majú také terény, kde len odvalia jeden kameň a už potom idú. A väčšina jaskyň na Slovensku je skutočne ťažko vybojovaná. Keď sem tam príde baba, tak je to dobré, bo menej hrešíme a viac sa venujeme jaskyni a duchovnú. A my tu každý víkend musíme ísť. A ona tak sa nám tá jaskyňa odvďačí, že raz za čas pustí nejakých 100 metrov, 200 metrov, 500 metrov. Takže veríme, že ešte tam na tom konci jaskyne, kde sme došli minulý týždeň, a počuli sme, že tam ten potok pod nami, kde si žblnkoce, hoci sa tam nedá prepchať, tak je jasné, že to je ďalšia výzva. To je ďalšia výzva. Stále je to tak, že dojdeme niekde na koniec a povieme si, to predsa musí ešte ísť ďalej. No je to heliktit, tak sa to nazýva. Taká vzácna forma, to je úplne čistého kalcitu. Tie podmienky nie sú celkom úplne jasné, prečo to niekde vzniká a niekde nie. Prečo je taký čistý? Je tu spústu hliny, čiže bol by dôvod na to, aby to bolo zafarbené nejako, ale nie. Aj ten zelený, Daj, ten malý, daj. Vieš čo, ja ti poviem tak, keby sme tu nechodili každý týždeň, tak sme v riti už. Toto nás drží pri živote. Jak ináč sa to dá nazvať? My tu chodíme každý týždeň len kvôli tomu, že by sme boli vo forme. Nedonútiť ani ne, iba jaskyňa. Každý ako si špekuluje o tom, že čo je v srdci planí. Dá sa vytvoriť spustu teórií, ale jaskyňar musí použiť krompáč, ten klasický prieskum. Treba tam, kde to púšťa, tak tady treba ísť. 7 rokov dri. No a čo ďalej, no. Pochopil si to. Prečo sme 7 rokov tam kopali tú dieru? Lebo sme vedeli, že čo tam je. Že to treba tam sa dostať. Tie najlepšie roky jaskyniarské som strávil tu. Alebo sme strávili, lebo človek sám nedosiahne v jaskyniarstve nič.
Objaviť jaskyňu dnes je oveľa ťažšie ako voľakedy. Po druhej svetovej vojne vznikla organizácia, ktorá mala za úlohu zamestnávať objaviteľov a sprístupňovateľov jaskyň. Bolo to niekedy v 50. rokoch, keď sa takýmto spôsobom objavili viaceré jaskyne. Pravda, nie všetky z nich boli aj sprístupnené. Tratenská jaskyňa je naozajstným klenotom medzi slovenskými jaskyňami. Nie len svojou dĺžkou, je to skoro 22 kilometrov, ale predovšetkým svojimi rozmermi. Do jedného z týchto domov by sa vošiel celý futbalový štadión aj s tribúnami. No a nebyť zvedavosti, náhod, šťastia, ktoré stálo pri dvoch jaskyniaroch z jaskyniarského klubu Slovenský raj, Vladimírovi Košelovi a Jaromírovi Volekovi v roku 1972, tak by sme dnes boli o takúto jaskyňu asi chudobnejší. Vlado Košel hľadal vlastne úplne inú jaskyňu a z hodou okolností sa dostal tu ku vchodu. A bol prekvapený, že akože v tom popise nikde o tom sa nedočítal. Zacítil prievan, potom so svojím synovcom Jarom Volekom prehrabali sa cez ten úsek pri dverách a objavili jaskyňu. No a už potom videli, že to už je nad ich síly, takže povedali to tam v našom klube. No a už sa potom zapojil celý klub do toho. V podstate je to druhá najväčšia jaskyňa na Slovensku. Máme tam aj takú divočinu, priepasti, komíny, obrovské siene, aj úžiny, aj plazivky, aj nádhernú výzdobu, krásne tvary chodie. Proste je tam všetko, no, že je to úžasné. Chodím tu už vlastne 30 rokov, takže to už je ozaj dosť dlhá doba. Ani neviem, koľkokrát som tam bola. Toto je horná chodba, vstúpna časť. Tu na radšej sa prejsť do zvlána, že iba po jednom, hej, po rebríku. Tie začiatky boli také všelijaké, lebo tí chlapci to tak trošku brali, no, že dievča, hej, a to bude oštára, to bude treba jej všetko pomáhať, nebude vládať a tak. No a to ma trochu, tak jak by som povedala, naštvalo, že teda, aby si nemysleli, že zase som až taká nemohúca, takže som vlastne sa snažila potom to nejako, že si aj tú kondičku zlepšovať, aj naučiť sa všetko to, čo treba. Jaskyniarstvo vlastne nemôže byť o jednom človeku, jaskyniarstvo je o kolektíve určite. No. I keď ten určitý človek je možno, že taký viacej proste iniciatívny, ale vie podnietiť treba aj tých druhých, že ich nakází tým elánom. Keď sme objavili tieto priestory a sme si hovorili, že ideme do 4. a musíme sa otočiť a pred nami boli chodby panenské nedotknuté a museli sme sa otočiť. Rozprávkový dom je, by som povedala, taký ohromujúci tou svojou veľkosťou. Ten má dĺžku vyše 100 metrov, šírka okolo 50 metrov. Teraz sa nachádzame vo vstupnej časti domu SNP. Je to toto miesto, kde bol dom objavený. No, mal som karvitku, ktorá mi už svietila veľmi slabo. Zrazu som bol o veľkej čierňave. Videl som, že som v novom priestore. Tak som začal revať na kamarátov, že niečo som našiel. No a oni už potom prišli tamto druhou dierou. Sú to obrovské priestory. Viem, lebo som dokumentoval, meral dom SNP a tam sme namerali po obvode 650 metrov. Jaskyniarská robota je dosť náročná, aj na čas, ale my s tým žijeme, že vlastne pre nás je to taký normálny život. A
nevadí nám to, proste potrebujeme to vlastne v životu. Má to výhody aj nevýhody. No, ako, výhody to je to, že sa dohodneme my dvaja, sadneme do auta, ideme hocikedy, keď sa nám zachce. Nevýhody, že občas si konkurujeme a takto škriepíme sa len takého somarina o maličkosti. Tak o jaskyniarstve ani tam príliš sa nedá hádať, lebo on sa rozumie do geológie a tieto veci, ktoré on ovláda, ja zase až tak dobre neovládam, takže tam do toho kafrať nemôžem. Dá sa povedať, že skôr je veľa vecí, ktorých sa doplňame. No. Toto je také milé miestečko. Chodíme po jaskyniach, dokumentujeme jaskyne, objavujeme a potom ešte doma sa spracúvajú mapy v počítači. Napíšu sa denníky a proste vlastne stále je niečo okolo toho. Ty nemáš vlastne pokoj. Čím viac bolo takých situácií, takých by som povedala, takých aj trošku nebezpečných, tak to ma aj lákalo, by som povedala, že bolo to také vzrušujúce, keď som vlastne potom to dokázala prekonať, tak som vlastne sa tešila, že kde som ešte taká nemožná. Tak toto je určite treba obdivovať. To chlapi by to asi nedokázali. No, za mladá som to robila viac divoko a viac by som povedala, že to bolo také naozaj takmer fanatické jaskyniarčenie. No, teraz už robíme v rámci svojich možností, lebo predsa len aj rodinkám sa občas venujeme a máme aj iné veci, ale myslím, že tie jaskyne, kým budem vládať, tak rozhodne sa ich nevzdám. Nedá sa povedať, že jaskyňa je preskúmaná úplne. Tie koncové chodby, to sú obrovské široké chodby, vyše 10 metrov široké a je to akurát zaliaté sintrou. Ale som presvedčená, že to je obrovská jaskyňa, ešte ďaleko viacej. Verím tomu, že to určite nie je všetko, to neexistuje, že by bolo to všetko. Jednoznačne pokračuje ďalej, len treba nejak tie sintry oklamať, obísť, nájsť nejaké bočné chodbičky. Môže byť kľudne ešte tých 10 kilometrov navyše. Vonku mám pocit, že tak to ma boli, tamto ma boli. A prídem do jaskyne a mám pocit, že som celkom v poriadku a zdravá. Že je mi fajn, je mi úplne super. Podľa zákona vstup do jaskyň je na Slovensku zakázaný. Práve tento aspekt ochrany jaskyň tým, že ich prístupníme, že vysvetlíme ľuďom, čo v nich je vzácne, čo v nich treba chrániť, to je, myslím si, lepšia cesta, ako zakazovať vstup do nich. Demenovské jaskyne, to je naozajstný pojem. Mohlo by sa zdať, že jaskyniari, objavitelia tu už povedali posledné slovo, že už objaviť sa tu asi nedá nič. Ale opak je pravdou. Mladí jaskyniari sa pokúsili o nemožné. Objaviť v Demenovskej doline jaskyňu, ktorá má dnes už viac ako 10 kilometrov. Naši predchodcovia predpokladali už v 70. rokoch, že prevažná časť jaskyného systému je objavená, preto svoju pozornosť smerovali do iných krasových lokalít Slovenska. A nikto nepredpokladal, že tu v tejto oblasti my objavíme obrovskú jaskyňu, ktorá je v súčasnosti dlhá 11 kilometrov. Tu je vchod do jaskyne Slobody, tu pravdepodobne pozná každý obyvateľ Slovenska. No a jaskyňa Štefanova, posledné objavy sa nachádzajú v týchto priestoroch. Čiže každý lyžiar, ktorý prechádza do Jasnej sa lyžovať, prechádza ponad jaskyňu Štefanova. Svietime, ideme. Táto jaskyňa bola objavená v relatívne dobre preskúmanej lokalite.
Jaskyniari tu pôsobia skoro 100 rokov. Počkaj. Teraz sme vo vstupnej časti. Toto je najstaršia časť jaskyne, ktorú objavili ešte starci. Tak nazývame tých prvých objaviteľov Dropa a spol. Prvých 100 metrov bola objavená. Potom sa vchod zavalil a druhýkrát sme ho prekopali. Myslím, že v nejakom 96. alebo 7. roku. Keď prepkáš pilu, tak tady prejdeš už aj ty sám. Len tú príľbu, čo máš na hlave? Áno, je to otestované, vyskúšané. A dokonca môžem povedať, že boli miesta, kde som nezmestil príľbu a prešiel som aj ja. Čo, jaké? To je strašné toto. A je to mazlavé blato. Furt ťaha nadol. A vlastne nemáš sa čím sa nakohľať, nemáš sa ničoho chytiť ani... Tuto máš pod telom a tuto máš špedu natiahnutú ruku. Ani chytiť, ani za... V roku 1991 sme objavili 1,5 kilometra vodieb a nevedeli sme, kadiaľ pokračovať v tejto jaskyni. Ideme hore do najnovších objavov, kde sa pokúšame prekopať chodbu. Je to v podstate niečo to isté ako pri lezení. Prekonáš sám seba. Prekonáš svoju pohodlnosť, svoje obavy, svoj strach sám seba. Tu je bývak a toto je smer na jazerný dom. Tu potom končí vodný tok v jazernom dóme, kde je jazerný sifón. No a odtiaľto po zafarbení vody sa nám voda objavila v jaskyni Slobody. Pokiaľ sa nám tieto dve jaskyne podarí spojiť, máme jaskyňu dlhšiu ako 50 kilometrov. Tak, zohrejeme, zapálime, vyskúžime. Kavičko alebo čajík? Je to naozaj hlúposť ísť v nedeľu dokonca v noci od rodiny odísť a prísť, lahnúť si do blata 4-5 hodín kopať, ťahať fúriky, keď doma potrebuješ ešte fúriky ťahať. A naša demenovská špecialita. Cibulka nakladaná so slaninkou a bazálkovým octom. Samotná jaskyňa vytvára ten kolektív a určitá jaskyňa potrebuje určitých ľudí. Lebo nie každý, kto príde do Štefanovky, sa mu tu môže páčiť a zapadnúť do tej jaskyne, ale môže pôsobiť v inej jaskyni, ktorá mu viac vyhovuje. Ale Štefanova jaskyňa, keď sa bude hodinu plaziť po kolenách, tak ho môže po hodine odradiť a povie si, tak medzi jaskyňarov nikdy viac. To sú blázni. Keby začal niekde inde, tak ho to chytí a... Priestor je široký, možno 15 metrov, je pozávaný a vybierajú z neho 3 meandre, ktoré sa potom spájajú. Aj tá jaskyňa alebo nejaké výkony, ktoré tam človek podáva, nie sú ťažké. Ale musí byť dobrý kolektív, musia byť ľudia, ktorých sa dá oprieť, ľudia, na ktorých sa dá spoľahnúť. Ako náhle príde nejaká kritická situácia, musia to byť ľudia, ktorí zareagujú okamžite, a viem, že tá ich reakcia bude tá správna. Všetko vykopané. Veľká chodba zasintrovaná. Pokračovanie pravdepodobne nie. Táto jaskyňa ročne zničí 2 kombinézy, 2 páry čižien. Ničí telo, ale ducha nie. Ducha poznáša. Robíš to rád, robíš to z lásky a robíš to pre niečo. Objavili sme 10 kilometrov, ale jaskyňa nekončí, takže o rok, o 12 môže znova prekvapiť. A na základe takýchto náhod napríklad, že objavíme niečo, čo absolútne sme ani nečakali, tak potom človek dúfa v ďalšie nejaké zázraky. V podstate až v roku 2007 sme sa pustili do prekopávania Lazivky,
ktorá nás prekvapujúco doviedla najväčším objavom v Demenovskej doline od roku 1956. Som sa tam 15 minút cúkal dovnútra a nejde to tak po pol centimetri. Človek posúva plazivkou. Občas treba aj tak vydýchnuť, zmenšiť objem plúc. Radosť. To zvládneš. Stiahni brucho, nedýchaj. A karbitku máš za sebou? Prosím? Karbitku. No za tým úzkým. Presvedčenú. Keď tam u seba. Potekol tam potom kedysi, z takejto dieročky vyteká a tam sa už nezmestím teda. Trvalo to niekoľko akcií, kým sme sa sem dostali. No s prestávkami v podstate 7 rokov, kým sme sa dostali do domu Titanov. Naozaj sme si to zaslúžili za tie roky tej driny v tejto jaskyni, ktorá nám nedala nič zadarmo. Keď som sem vošiel, v podstate som mlčal, pretože som vedel, že takýto objav neprichádza každý deň. Pôvodný úmysel bol dostať sa úplne niekde inde, dostať sa dolu tokom. A náhoda nás priviedla k takýmto obrovským objavom. Ja si spomínam na prvé objavy, keď sme sa prekopávali sem vodopád. Myslím si, že to bolo jedno z najťažších, keď naozaj sme vydržali 20 minút. 20 minút si tam s čakaníkom alebo s dosekáčom kopal rovno do vodopádu, ktorý sme museli preraziť. Všetká voda ti tekala rukávmi, vytekala ti čižmami, 4-stupňová vlievanie v chlade, za 20 minút si musel skončiť a utekať von. Pre mňa osobne najhoršie je fyzické vyčerpanie. Že z dlhej trasy, keď človek ťahá jeden batoh, dva transportné batohy za sebou a vie, že aká cesta je ešte na povrch, ďaleko k tomu jedinému maličkému vchodu a treba sa plaziť, liesť po lanách, po rebríkoch 2 hodiny, 3 hodiny. Taká záchranka v tejto jaskyni by bola veľmi náročná. V polovici cesty smerom von už je tak vyčerpaný, že aj udržať sa na tom lanovom rebríku je niekedy problém. Človek obie 7 metrov, pokiaľ by sa tie ruky roztvorili, šmykli nohy, tak môže byť z toho veľká tragédia. Ja si pamätám, napríklad som vyšiel, teda ako prvý, zase si trebalo láhnuť do vody, vyšiel som vonku a vonku bolo -10 a som vás tam čakal asi 5 minút hľadal. Ale celá kombinéza je stuhla, zamrzla. Po 30 rokoch jaskyniarčenia ma príroda odmenila takýmito veľkými objavmi. Jaskyňa perla. Mnohí jaskyniari celý život hľadajú takúto jaskyňu a v podstate to bolo šťastie, že sa nám to podarilo. Jaskyňa stále ešte nie je celá objavená. Čiže stále sú tu veľké očakávania. Človek môže stále premýšľať, kde to ide, ako to ide, čo nás čaká. A môžeme aj rozmýšľať o tom, čo čaká nastupujúce generácie v tomto demenovskom jaskyňnom systéme, pretože roky nám bežia a za 20 rokov pochybujem, že budem do tejto jaskyne chodiť. Telo človek neoklame. Cestou naspäť, po takých 3 dňoch strávených v jaskyni, človek už nadáva. Slnko, voda, vzduch, holé baby, sem s nimi. Je to náš tajný sen spojiť jaskyňu Štefanova s demenovským jaskynným systémom, ale či sa nám to podarí, to ešte uvidíme.
bohatstvo, ktoré sa ukrýva v podzemí Slovenska, nás nielen v rámci Európy, ale celého sveta radí medzi popredné krajiny. Mnohé jaskyne sú súčasťou svetového prírodného dedičstva, ďalšie sú národnými prírodnými pamiatkami a všetky jaskyne na Slovensku sú prírodnými pamiatkami.
Vážení priatelia, tak toto je fotenie veľkého rozsudca Kalafatra 6. február 2009, ale toto všetko by nám zavidel i samotný Mark Adamus alebo Daryl Benson, a už nehovorím, keby žil Galen Rowell. A všetci tí, čo majú Sing Rai, Adam Barker a tí ostatní. Lebo toto, čo tu dneska máme, to je nádhera. A ešte, čo to ty to točíš? Á, je. Tak to bude zjavná provokácia na filtre Sing Rai. Ja mám obyčajné high-techy, ale snažím sa vyfotiť. Uvidíme, čo z toho bude, ale bude nádherná inverzia. A to rúžovo-karminovo-rúžovo-červené svetlo si videl ráno? Videl som všetko. Tak to bola nádhera, ty. A ten kriváň tam vzadu, tak to je krásna, zasnežená Kalafatra. A to je s tými kopčekami. A tá inverzia. A tam je chopok. Krásne vidieť. To je neuveriteľné. Nádhera. Priatelia, áno. Áno, toto je áno. A tam je Babia hora. To je Babia hora normálne tam vzadu. Prosím ťa, natočil si aj tú Babiu horu? Ešte nie, pracujem na tom. Pracuj. No tak to je 360 stupňov. Vysoké Tatry. Ale to je more. Áno, perfektné je to. Perfektné, no. Super vec. Máme tu na Cepín, s ktorým sme vyšli hore. Ale si rúbal do toho, ti poviem. Bolo treba.
nádhera. Stanley! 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 Tatry väža, Oscar Mike Mike 415, vrtulný kompres, práve na vzlet, Polá Popradské pleso, žiadam činnosť rysy do 80 svitov. Oscar Mike Mike 415, činnosť rysy do 80 svit, povolená, VNH 10250, činnosť. A teraz jedneš, odpímaš hlasitosť a týmto pozrieš dlhšie ju vypneš a najednou zase si ju zapneš. Teraz je takto navítať, ak si to zloží, hej. Tak poďme temne dať.
Pozrite se. Aj pěkný, ne? A to tylko tu ještě. Trzymaj się dobrze łańcuch. Stefę się dzieje. Dobrze. Dobrze, idzie. Miałeś na ostatniej. No to już zrobiłem. No to poczekaj. Dobrze. Odwróć się.
prehrával. Býval sám, kde si v závetrí. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre pohráme. Aby viac na nás ich nezabudol. Toľko hviezd a náš dvojkríž. Možno sláva nikto netuší. Trocha slz ešte neveríš. Ráno dvíha vietor